Najprísnejšia dodávka. Najprísnejšia dodávka. Už sme na kopci. Давай, ребята! Bist du mehr oder genügt dir dein Rausch? Die Russen sind dann nach einem Tagesmarsch. Legen wir los mit Energieaustausch. Come on everybody, perfekt dein Arsch! Двигай плечами, руками, ногами. Čo si drbe, môžeme tu byť? Галями, вот мы ты одолели барьер языковой. Máme na jeseň, úplne čo u nás doma pršia kok. Tu je jesenný ufonec, tam je jesenný kríž. Kedy tam není. Let's run around, live underground. Energia. Energia. Bol ráno potapať, bol chytať langusty v Lago di Garda, tak môžete ostaviť potapacie rukavice. Anaconda Super Trail. To by malo byť ono. Je to zakázané a tvárime sa, že o tom nevieme. Presne tak, my nikdy o ničom nevíme nikdy. A nikdy nejazdíme nič zakázané, hlavne my sa to vylecia. Nevieme o ničom, ani neviem, že som na bicykli. Vlastne tu ani nejsme teraz. Vlastne ani nevieme jazdiť. Vlastne ani nie sme na Taliansku. Presne tak. My sa len natáčame doma. V obývačke. S langustami. Teraz langustérov. Si ukázal do krice. Druhý defekt na 100 metrov. Oh yeah. Lukáš pri nahádzávaní kolesa predrbal dušu, ďačky mu vyťahol nahradnú táhe s autoventilom, teraz vyťahol tretiu v poradí, bez babety, tam nepôjde. GoPro highlight. GoPro, vypni to. GoPro, vypni sa.